ako starý žralok učí mladého, nie? Že ak sa jedia ľudia. No priplávaš a to mladý hovorí, priplávam, zožerem ho. Nie, čo musíš, to musíš pomaly priplávať. Tú plutvu dáš takto von z vody a takto 5 krát okolo toho človeka musíš preplávať pomaličky. A mladý sa pýta, prečo táto? No tak musíš počkať, až sa vyčistí.